Že čau, ja vás dneska vítam u takej informačky Minecraftovej. Dneska nebudeme hrať Minecraft, ale informačka Minecraftová je byť. No, teraz vám chcem povedať, a ešte bude to krátke. No, chcem vám povedať, že budem teraz točiť Minecraft aj Agario. A také tutoriály, ale ideme o Minecraft. Budem točiť taký survival games, mám tu zatiaľ jeden, no dva. A ešte asi dáke dám. Servery si dám dáke a tie budem točiť pre jedného, to je iba také. No a neviem čo mám povedať, že som sa rozhodol, že budem točiť proste Minecraft. Budem točiť Annihilation na survival games na tomto potom Bed Wars, Hunger Games, no proste, čo sú tam všetky minihry. Je to strašne krátke videjko, lebo som sa rozhodol ho natočiť a neviem, budem točiť ten single player, multiplayer a nejaké tutoriály, ako si dať mod do Minecraftu, alebo také mapku, alebo také. Budem točiť Strength na Annihilation, aj timelapsy, ale timelapsy asi neviem. No, dúfam, že sa vám toto krátke videjko páčilo, dajte like, odber a u ďalšieho videjka a čus!